Jana sa rozhodla pre laserovú liposukciu, čiže chirurgický zákrok priamo pod kožu. O ktorú partiu tela ide? Brúško a bočné brušné faldiky. Nie som veľmi taký ten typ, ktorý chodí pravidelne do fitness centier a nie som ani presvedčená o tom, že tie partie, ktoré potrebujem nejak zoštíhliť, že mi práve to fitness centrum pomôže. Ten laser obsahuje v podstate dve účinné vlnové dĺžky, z čoho jedna je na napnutie kože po odstránení vlastne tuku a druhá je priamo na odstraňovanie tuku. Celá plocha, ktorá sa ide odsávať, sa napustí väčším množstvom tekutiny, ktorá obsahuje rôzne prísady, ako sú lokálne anestetika, adrenalín, bikarbonáty a podobne. Zatiaľ to nie je nič také strašné, čo by sa nedalo zvládnuť. A okrem toho prvého vpichu a možno toho nepríjemného pocitu, že sa vám niečo náplňa do tela. Maximálne množstvo, ktoré vieme jednorázovo vybrať, je okolo 4-4,5 litra. Tak už teraz je vidieť, že ho mám spásnuté a aj cítim také že ho mám stiahnuté. Ako keď vám ho niekto niečím stiahne, tak to cítite, že proste sa vám stiahlo brucho, že niečo je stiahnuté už teraz.